Manažerom tohoto týmu je asi táto? Táto, ale spolieha sa na mamu. Čo na to mama? Zase všetko na tí ženy. Tak jak dopadla táto rozstrelba? Tak pre mňa dobre, pre supera zle. A čo tam bolo, jaké číselko? Za 1. Super. Prebehlo všetko, bolo zdraviteľ, ako malo, vyhrali najlepšie. Aby ste to dobre zvládli. My sme skončili a tak horšie nemôžeme byť, musíme to dnes obhájiť, no takže... sme mali obhajovať. No. Presne tak. Dúfajme, že sa podarí. Takže nech sa vám darí. Díky. Mladý muž, jak vám chutil guláš? Guláš bol fajnový. Netrúfal si odhadnúť, ktorý bol najlepší. Dopadlo, jak to má byť. Partia bola super, dúfam. Perfektné. Pomocníci, sám nespravím nič. Pomocník jeden, druhý teda, bez nich by som to nezvládol, to je jasné. Sami sme museli to spraviť, takže výborné, úspech je dobrý, takže spokojný, vďaka oným pomocníkom. Je, paráda.